Ahoj, tu je Naty, vitajte pri novom videu. Chalani dostali v škole ku obedu veľa týchto jogurtov a tak ich chcem dneska spotrebovať. Aby sa trochu vyrovnali kalorické hodnoty, pridám aj jeden otučnený tvaroh. Pridáme cukor a kompotovú šťavu. Dobre premiešame. Ak ste tipovali, že z toho bude nepečená piškótová torta, uhádli ste. Takže do formy nasypeme piškóty a nalejeme na ne plnku. Teraz pridáme kompotové ovocie. Ja mám marhule, ale môžete použiť akékoľvek ovocie. Znovu pridáme plnku. Piškóty. A nakoniec posledná vrstva krému. Hotovú tortu dáme stuhnúť do chladničky najlepšie cez noc, ale aspoň na niekoľko hodín. Dobrú chuť!